Niektorí starší ľudia si svoju jeseň života prežívajú v domovoch dôchodcov. Aký máte názor na tieto zariadenia a či by ste si vy vedeli predstaviť svoju starobu prežiť tam? Ja som sa nad týmto nikdy nezamýšľala. Možno keď to príde, budem nad tým rozmýšľať, ale moja starka tam nebola, takže ja vôbec, ešte som sa nad týmto vôbec nezamýšľala, že či by som si tam vedela možno svoju starobu predstaviť. Alebo či by ste tam niekoho dali, starších ľudí? Starku sme tam nedali, ale tak nebolo to na mne, bolo to na mojich rodičoch, ale asi, ja si to neviem predstaviť, že by som tam dala svojich rodičov napríklad. No. Takže nie, ešte, a keď ja, možno ak ma tam dajú moje deti. Ešte sú asi mali, že by sme sa ich spýtali. To by vám nič nepovedala, tento malinký ešte nevypráva. Väčšina starých ľudí svoju jeseň života prežíva práve v domovoch dôchodcov. Čo si o takýchto zariadeniach myslíte a či vy sama by ste si vedeli predstaviť tú starobu prežiť aj v takomto zariadení? Vedela. A prečo? Ako sa vám javia? Už máte niekoho v takomto zariadení alebo... Nie, nemám, ale tak tam nám navaria, operú, ožehlia, máme všetko o seba postarané. Ono je to práve presne o tom, že dáme o seba postarané, no a niektorí rodinní príslušníci možno nemajú čas, nemôžu sa venovať, tak je to asi vtedy to vhodné riešenie. Sú zase aj názory, že sa tam cítia osamelo tí ľudia, ale tak zase asi možno majú nejaký program. Alebo ako to vidíte? Určite tam majú program a zase keď sú tam aj druhí ľudia, tak sa zoznámia a porozprávajú. Vy by ste dali niekoho do takéhoto zariadenia? Asi nie. A teba sa spýtam, ty by si dal niekoho do doma dôchodcov? Maminu? A starku. Starku najprv, hej, a keď už budeš dospelý, tak sa budeš o maminu starať. Uh-huh. Nedáš ju do doma dôchodcov, aké by čo bolo? Neviem. Uh-huh. Ale vieš, čo je domov dôchodcov, že? Uh-huh. Tam robí maminina kamarátka. Uh-huh. Tak tam sú takí starší ľudia a tam sa o nich pekne postarajú a majú všetko, že? Mhm. Uh-huh. Aj tak by si tam nikoho nedal, že? Mm-mm. No ty si zlatý chlapček. Väčšina ľudí trávi svoju jeseň života v domovoch dôchodcoch. Čo si o tomto domove dôchodcov myslíte vy o tomto zariadení? Vy by ste si vedeli predstaviť, že by ste tam skončili potom? Určite, pretože si myslím, že pre tých ľudí je tam starostlivosť, nie sú odkázaní sami na seba a majú tam starostlivosť, ktorú potrebujú. V podstate na ten už ich neskorší život je to úplne ideálne, si myslím. A vy by ste niekoho tam možno dali zo svojich blízkych? Asi áno. Keby už nebolo nejako, že inej možnosti, tak určite áno. Mm-hmm. Väčšina starších ľudí svoju jeseň života trávi práve v zariadeniach, ako sú domovy dôchodcov. Čo si o takýchto zariadeniach myslíte? Či sa tam dostáva dosť pozornosti tým ľuďom? Ako tam prežívajú? A vy sám, či by ste si vedeli predstaviť, teda žiť v takomto zariadení? Nevedel by som si to predstaviť. No ale čo, človekom spravia už čo sa dá veď na starost. Tak vy osobne by ste dali niekoho do takéhoto zariadenia? Okrem seba nikoho. Takže by ste išli aj sám dobrovoľne? Pokiaľ nemusím, tak nie. Čo si o tom myslíte vo všeobecnosti? Majú tam tí ľudia dostatok aktivít aj tak? Nebol som tam, neviem. Neskúsil som. Niektorí vravia, že či tam tí ľudia nie sú predsa len osamelí, že im tá rodina asi počase chýba. No to určite, keď je zvyknutý na rodinu, to musí chýbať. No a pohľady na mladé kočky po ulici, to... Aj to im chýba. Jasné. Mnohí starší ľudia prežívajú svoju jeseň života práve v domovoch dôchodcoch. Čo si myslíte o takýchto zariadeniach? Sú vhodné pre nich? Ako sa tam o nich starajú? A či by ste vy si možno vedela predstaviť tú starobu prežiť tam? Uh-huh. Takže mala som šancu vidieť nejaké toto zariadenia aj znútra, aj zvonku, ale neviem, mne to tam je také, prípada mi to také smutné. Na mňa. Nevrajím, že každé centrum je také, ale tak... Keď iná možnosť není pre týchto dnešných mládež, lebo málo kto si nechá takého starého človeka doma na to, aby ho mohol opatrovať a ani čas na to není, musia ľudia pracovať. Ale ja by som tam asi nešla, pravdu povediac, no, neviem. Dali by ste tam niekoho zo svojich rodinných príslušníkov? No, viacej prípadov by bolo asi takých, kto by tam nikoho nedal, no, ale tak no. Keby bola šanca dávať na tých starších ľudí pozor a by sa to dalo, tak by som to asi spravila, nedala by som ich tam. Dneska seniorov strávia svoju jeseň života väčšinou v domovoch dôchodcov. Čo si o takýchto zariadeniach myslíte? Je im tam dobre? Je tam o nich postarané? A vy sám by ste si vedeli predstaviť byť na staré kolena v dome dôchodcov? Asi áno.
Prečo? Neviem, nemusel by som sa starať o seba. Máte niekoho, kto je v domove dôchodcov, alebo ste boli pozrieť? Babka tam bola, ale zomrela. Takže aj vy by ste tiež niekoho dali do domova dôchodcov, keby? No asi stárku by som tam poslal. Prečo? Neviem, niekedy si nezhodneme sa na niektorých veciach. Takže ako pre vás to ako domov dôchodcov za trest? Asi áno. Dobre teda, okej. Okay.